Mister, a dneska vás tam pri novom Granny update. Poviem pravdu, nečakal som, že takto skoro budem točiť túto hru, ale vydali veľký update, takže poďme si ho testovať. Čítal som si komentáre a vy ste mi písali, že asi Mister, choď sa pozrieť pre telku. Takže teraz sa tam ideme pozrieť, takže uvidíme, či tam niečo nové pridali. Snad ste ma neklamali, takže som na toto fakt zvedavý. A počkaj, fakt tu niečo je, pozrite sa, tu je nejaký, jak sa to volá, nejaký pochlop. Že by tam bola nejaká nová tajná miestnosť, no samozrejme to preskúmame. Moči, poď sem! Ježišmaria, choď preč, do mňa striga stará. Ježišmaria, dobre, utekajme. A pridali aj novú hudbičku, počujete to, samozrejme. Vy ste mi taktiež písali, že asi Mister, musíme to nejako urobiť z Angie, takže mám teraz knihu. Ježiš, babička Anička. Poď sem, ty zasran! Daj mi pokoj, prosím ťa pokoj, ja chcem iba robiť zlé veci. Dobre, toto otvoríme. Rýchlo pod posteľ, dobre, snad nás tu nenájde. Nemá šancu, jak vedieť, kde sme. Močík, ja si ťa nájdem! Už ide, ty kokos, dobre, veľmi tesné. Kde si? Zhodil som stoličku! Tá babička je úplne sprostá, dobre, počkáme, keď odíde preč. My sme toto otvorili, takže hej, už musí vypadnúť preč. Ja ťa nájdem a dám ti granadír! Počkaj, ona postavila stoličku a skoro ju zase zhodila. Dobre, už odišla preč, vzduch je čistý, môžeme ísť von, dobre? Dobre, tu je Angie, samozrejme dáme knihu. To nás nepočula babička Anička. A z tej Angie by mal vypadnúť kľúč, to ste mi samozrejme vypísali, takže uvidíme. Snáď sa nejako pohne, ja tu ešte počkám. To bolo tesné, ty kokos, to bol fakt milimetre. Aj sa trošku pohne, normálne búcham, ja viem, že ona má ísť a má z nej vypadnúť kľúč. Haló, zobud sa Angie. Klasika. A pozrite sa, ona sa zobudila, dobre, Angie už ide, takže počkáme, kým zomrie, kým zdokne, alebo zaspí. Nazvite si to ako chcete, zoberieme od nej kľúč a ďalej neviem, čo sa bude diať. Toto ste mi napísali vy v komentároch, takže uvidíme, či to je pravda. Dobre, ja ešte počkám, lebo nechcem, aby ma Granny zabila. Takže počkáme ešte chvíľočku. Ty kokso, ale tá sa kaplazí ináč, to je úplne divné. Dobre, je to pravda, dobre, vyliezame. Bereme kľúč, to je special key. Ježiš, tam je Granny. Močík! Necháme na pokoji, dobre, ideme okolo. Ona nic netušiť, samozrejme, my sme profik. Dobre, snad tu nebude. Fú, dobre. Teraz dáme otočku a skočíme, ježiš, pasička, hneď dole a uvidíme novú lokáciu v tejto hre, na ktorú som naozaj veľmi zvedavý, takže sa na to naozaj veľmi teším. Dobre, dámy a páni, otvárame nové dvere, 3, 2, 1, poďme. Teraz. Dobre, skáčeme. Nezlomili sme si nohy, kde to sme? My sme v nejakej pivnici, toto tu bolo celý čas? Cockville tu je? Aha, počkaj, asi si to tam hodím, nie? Ja neviem, uvidíme. Dobre, hoď. A máme ísť tam? Wow! Sakra! Do keľušky, my sme v nejakej